zatmenie. Začína práve teraz, keby som sa teraz pozrel do okulára, tak pravdepodobne ho už teraz uvidím, ako začne mesiac ukrajovať do slnka. Mesiac prechádza popred slnko, zakrie ho u nás na našom území z dvoch tretín, asi 68%, a v priebehu 2,5 hodiny teda odznie tento úkaz a zase sa rozpíli. Zatmenia slnka sú v rámci celej zemekule pomerne častý jav. Samozrejme, zvyčajne zasiahnu pomerne malé územie, čiže keď sa tak nejako náhodne rozdistribujete po celej zemeguli, tak je to veľmi často v nejakých vzdialených oblastiach a iba z času na čas sa vyskytne aj u nás. Na druhej strane, v priemere každých pár rokov sa vyskytne aspoň to nejaké čiastočné zatmenie viditeľné aj zo Slovenska. Čo sa týka úplných zatmení slnka, tak tie sú veľmi zriedkavé na jednom mieste. Samotné zatmenie pre človeka nebezpečné nie je, avšak práve keď je takýto úkaz na oblohe viditeľný, tak ľudia majú veľmi veľkú motiváciu do toho slnka pozerať voľnými očami z uhla. To je pre nich nebezpečné. Samotné zatmenie nie, ale pozeranie do slnka ako takého kedykoľvek, nie len počas zatmenia slnka. Mnoho takých všelijakých jednoduchých filtrov, ktoré si ľudia vyrábajú napríklad z diskety alebo pozerajú cez CDčka, tak to môže byť naozaj nebezpečné, lebo síce vám to stlmí viditeľné svetlo, ale prepúšťa to veľké množstvo i iného neviditeľného žiarenia, čo prichádza zo slnka, napríklad infračervené. A myslím, že je to ako jedinečný zážitok, že pozorovať zatmenie slnka zo Slovenska. Najbližšie myslím nejaké 2021, takže. A už ste niekedy predtým videli zatmenie slnka? Nie, aspoň si na to nepamätám, pretože som mala asi rok a pol. A aký je to zatiaľ pre vás zážitok? Zatiaľ je to super a teším sa, že je to strašne veľa ľudí.